Ahoj, dnes si dáme netradičné video z domácnosti. Po 14 rokoch sa nám pokazil starý indukčný varný panel. Toto video je určené len pre tých, ktorí si kúpili tento varný panel, aby sa netrapili niekoľko hodín ako ja. Máme do bytu obmedzený prívod elektriny na jednu fázu a 25 A. V návode je uvedená možnosť obmedzenia príkonu od 2,5 kW do 7,4 kW cez tzv. Power Management. Postup vyzeral by triviálny. Treba v prvom kroku vypnúť panel, potom podržať 3 sekundy detský zámok a ešte na 3 sekundy tlačidlo Boost na ľavej zadnej zóne. Skúšal som tento postup a nič sa neudialo. Písal som aj na oficiálnu podporu Gorenie, ale tiež mi neporadili. Skúšal som všemožné kombinácie, vypínať panel zo siete na desiatky minút a podobne. Zapojil som aj obe AI, čo GPT aj Gemini si vymýšľali len hlúposti. No a v zúfalstve som prechádzal aj čínsky návod, ale to bolo zhodné so slovenským. Po asi 8 hodinách som našiel konečne kombináciu, ktorá funguje. V návode teda chýba jeden krok. Po správnosti teda treba vypnúť panel, podržať 3 sekundy detský zámok, potom podržať 3 sekundy boost na ľavej zadnej zóne a nakoniec treba podržať ešte 3 sekundy boost na ľavej prednej zóne. Následne sa zobrazí číslica pre nastavenie maximálneho príkonu. Zmena hodnoty predbieha krátkým stláčaním tlačidla detského zámku a ten cykluje potom od 2,5 do 7,4 kW. Hodnota sa potom uloží podržaním tlačidla na vypnutie panelu. Tá ostane zachovaná aj po výpadku energie. Ďakujem za pozretie a ak vám postup pomohol, dajte mi prosím like a odber.